ktorá je za obyčajných ľudí a nezávislých osobností iba rok. A Veronika Remišová, ktorá nám pomáha, je to blogerka a komunálna politička v Bratislave, čiže vaša dobrá zväz o týchto terchovských a haluškových dňoch sa dostala až do Bratislavy a z Trenčína je tu Roman Vaňo, náš krajský pomocník. Takže dúfam, že naveríme dobré halušky, dúfam, že vyhráme, dúfam, že budú ľuďom chutiť, že sa zastavia pri stánku a niečím ich občerstvíme. A máme také heslo pre dnešný deň a to je... Obyčajná haluška, nebude dobruška. A ja mám aj takú úpravu tohoto, že obyčajné halušky, dobrucha aj dodržky, takže dúfam, že dneska sa celkom dobre ľudia najedia, zabavia a bude tu príjemná. Máme si blues. Vězeňský blues. Jak to vypadá s toho? A to haluška. Už se to dá zít? Váďa má hlavu. Na jedný střít, nebo se těším, že se tady konečně najít. My jsme podli, že? A pojďme na to. Takže, americké pánky a náš kapelník Tom. Můj děravej baba, saškej a nosve, a na půl jeden povíduj, snad nečoupanej kraj, a to dobře pomalý, všichni kámoši zvědí,